Ovocare, ktorí počali oberať z kajsi, keď sú predať na veľko, primušení sú dať ich po barznickej ceni, od 40 po 45 dinari za kilo. Kajso jest i zadovoljavajući kvalitet konzumnej kajsi, ali je problem u tim, že otkupljivača njet. Njih to nje kupuje kajsi i teraz jednostavno cena taka, že i konzumna kajsa ide do preradi, to jest do paljenki. Michal Tirkajla zo Skerestura kajsi pestuje jak hobi, a šitski 5-ročni 115 stebla ne obera, len zbera opadani plodi za paljenku. Moja taka, da nie powiem, polityka, że nie forsiram kajsi predavac, pogotovo nie keď taký rok, jak teraz. Teraz každomu zrodzelo veljo kajsi, kada sam čula, nisam še ni rozpitoval, na pijacoh dost ceni niski, baš pre veljke ponukanje. Ja še nje sekiram kolo to, znači predam tim, da ne povem, stalnim mušterijom, co pridu u vežnju 10-20 kili, tak co im treba za domašnji potrebi. A hevto, ja šitsko zdravi kajsi, krasni kajsi, fini kajsi, pozberam, to pojezi do paljenki i već kad budze na isezu take ovoci, ktorá je krasna i vredzi, dobra i paljenka. Paljenka može stať veľa roky, cena je ešte i ročne so zliežanjem. Tá Tirkajla nema brigy zo spasmanu v svojich kajsoch. Toho roku paljenčárni budú robiť z dňa noc, bo kajsi, hrušky, jablúka pre nemožlivosť predávania do inozemstva z väčšej časti zakonča práve tam.